Tak ako kývadlo času vrhá sa na opačnú stranu, práve vo chvíli tichého súladu, keď podarilo sa nám držať rovnováhu. Ženie nás zase naspäť do toho stavu, keď nemáme úplne jasnú hlavu. Najmenej 100-krát boli sme tu, vždy získali palmu víťaznú. Len sledujeme bez pohybu, či si udalosti zase po nás prídu, ako naposledy nás predbehnú, predídu. Máme vôbec možnosť nejakého oddychu? Sme ako zvuk ostávajúci za taktom v tichu. Vyčítajú nám každú malú odchýlku. Či nemôžeme aspoň na chvíľku ostať pozerať z nadhľadu? Z nadhľadu. Neustále bydlem v oku toho nemilosrdného mechanizmu, bez možnosti akéhokoľvek protestu, len pozerať uprene, kam nás zase zasiahnu. Dotiahnu bezbraných, postavia do radu, len padajú nemilosrdné rany osudu. Márnia zase každú snahu, slzy kútikom odtekajú.